V tomto predvianočnom zhone si každý z nás uvedomuje, že sme takí nejakí nespokojní, že máme zlú náladu a presto všetko idú Vianoce. Vieme si veľmi pekne v tomto období pomôcť esenciálnymi olejmi za predpokladu, že to všetkým bude voňať. To je veľmi dôležité zase a znova spomenúť. Vône, ktoré v tomto období mne osobne a mojej rodine fungujú, sú bergamot, ostatné citrusy, ktoré nám vyvolávajú ten pocit šťastia a pocit dobrej nálady, vanilka, benzoé, tonka. Ďalšími takými vôňami sú aj levandula, ihličnany alebo geránium, ktoré vieme veľmi pekne využiť. Tieto esenciálne oleje, ktoré sme si vymenovali v rámci vianočného stresu, vieme použiť nielen počas Vianoc, ale sú ideálne na takú jeseň, takéto sichravé počasie. Vieme ich využiť v januári, februári až do tej jary. Napríklad ihličnany, ktoré nás krásne vedia zakoreniť a ktoré nám dávajú nádych. Čistia nám proste dýchacie cesty a čistia nám náš vzduch. Tak ako to robia stromy vonku, tak to robia aj esenciálne oleje, ktoré si dáme do difuzera alebo do tej difuznej tyčinky. Napríklad zázvor, ktorý je prehrievajúci, ktorý nám dá vnútornú iskru, dá nám zase tú iskru, že nás zase zapáli, aby sme mohli ďalej ísť. Alebo neroli, ktoré je veľmi spojený s emóciami a ktorý je veľmi aj detským olejom. Hydrolát z neroli je veľmi dobrý pre deti. Keď sú v napätí, keď začne zase škola, keď začnú teraz proste pred Vianocami prvé skúšky, už je toho naozaj na nich veľa, tak to neroli v hydroláte je úplne úžasné. Môžeme použiť aj esenciálny olej, ale hydrolát je zase napríklad lacnejší.